Ahojte, vítam vás. Volám sa Hubert, tým Libra Lures. Pozývam vás na sledovanie ďalšieho videa o nástrahách zo série Trout. Začíname. Hrdinom dnešnej epizódy bude nástraha, ktorá spôsobila veľa rozruchu pri vode na pstruhových revíroch typu Trout Area, ale predovšetkým na divokých potokoch. Tou nástrahou je Fatted Worm Tournament. Ako určite viete, v našej ponuke už máme aj obyčajný Fatted Worm, ktorý veľmi dobre napodobňuje tučného dažďovku. Porcia červa, ktorá naozaj láka aj tie najopatrnejšie pstruhy k záberu. Tu máme Fatted Worm Tournament, ktorý je štíhlejšou verziou bežného Fattyho, ale navyše sme tu pridali niekoľko vylepšení. O tom všetkom sa dozviete práve v tomto videu. Na úvod si povedzme, čo tieto nástrahy spája. Nachádzajú sa v pohároch, ktoré už dobre poznáte. V takomto pohári nájdete až 12 našich nástrah. Turnaj Fatted Worm meria 55 mm. Bol vytvorený s ohľadom na pretekársky lov pstruhov, ale predovšetkým sa osvedčuje počas bežných výprav k vode s údicou, aby ste mohli efektívne chytať pstruhy. Tieto nástrahy sú vyrobené z plávajúceho materiálu. Vďaka tomu môžeme použiť širokú škálu montáží, cheburážka, olovená hlavička, wolframová hlavička, bočný návazec alebo dropshot, nedrík. Všetko podľa vášho uváženia. Najčastejšie na túto nástrahu chytáme s bežnou montážou. Wolframová hlavička plus háčik bez protihrotu, pretože to vyžadujú revíry, na ktorých lovíme. To všetko za chvíľu uvidíte, ako túto nástrahu najčastejšie montujem. Ale teraz sa pozrime na to, ako v skutočnosti vyzerá. A tu máme Fatted Worm a turnaj Fatted Worm. Na prvý pohľad nie je vidieť nejaké veľké rozdiely, ale Fatted Worm Tournament je v strednej časti štíhlejší, má tiež výraznejšie prúžky po celom tele a to spôsobuje, že pri rovnakej gramáži bude rýchlejšie klesať ku dnu. Navyše je aj o ten centimeter kratší. Aj to má svoj vplyv, pretože nezabúdajte, že tu máme vztlachový materiál. V prípade Fattiego Tournamenta používam takéto wolframové hlavičky na háčikoch, najčastejšie muškárskych. Bez protihrotu, to je najdôležitejšie. A relatívne s veľmi úzkým a pomerne tesným oblúkom kolienka. Tento háčik nie je široký, vďaka čomu sa táto nástraha nielenže lepšie prezentuje, ale aj ryby sa na ňu lepšie zachytávajú. A takúto nástrahu prepichujeme zo strany, kde máme vyznačený väčší prúžok, ktorý nás informuje, že práve na tomto mieste je vhodné háčik prepichnúť. A takto máme v podstate nástrahu pripravenú na lov. V momente, keď uvidíme, že naozaj chceme niečo zmeniť, bez akýchkoľvek problémov si teraz vezmem o niečo dlhší háčik. Bez akýchkoľvek problémov môžem takúto nástrahu navliecť aj druhýkrát, ak je to potrebné. Pretože materiál Libra Lures je veľmi odolný a odoláva mechanickému poškodeniu. Vďaka tomu si môžeme takúto nástrahu nielen ľubovoľne a pohodlne prepraviť, ale môžeme na jednu gumenú nástrahu chytiť aj niekoľko rôznych rýb, bez akýchkoľvek problémov. O chvíľu uvidíme, ako to vyzerá vo vode, ale v tomto prípade môžeme použiť podobný trik, aký ste pravdepodobne videli vo videu s obyčajným Fattym. To znamená, že môžeme chytať na takúto polovičku, hoci ja zvyčajne robím to, že si vezmem kratší háčik. Vrátime sa k tomu prvému. Vezmem kratší háčik a opatrne ho prepichnem zo strany, ktorá bola rozdelená, pričom využívam práve tú časť s chvostom. Prečo? Je pekne zúžená v mieste, kde je hlavička a druhá vec je tá, že ten chvostík potom robí svoju prácu. No a v prípade Fatted Worm Tournament môžeme použiť podobný trik ako pri obyčajnom Fattym, ktorý spočíva v preťažení tejto nástrahy, aby sme mohli chytať aj ostrieže. Bez problémov tu môžeme nasadiť wolframovú hlavičku, olovenú tiež, alebo aj čeburašku.
Môže mať pokojne aj 5-6 gramov, nie je to žiadny väčší problém a môžeme ňou silno búchať o dno, aby sme efektívne lovili ostrieže alebo aj iné ryby. Teraz sa pozrime, ako sa táto návnada správa vo vode. A z tohto miesta by som vám chcel poďakovať za pozretie tohto materiálu. Pozývam vás na Facebook, Instagram, X, TikTok, ktorý tiež pre vás vediem, ale tiež nezabudnite dať odber na tomto YouTube kanáli. Dovidenia pri ďalšom videu.